Anďo, čauko, poďme na part Ačko, čiže máme dva sety 4 cvikov. Prvý máme 45 sekundové 3 pozície s gumičkou na dlaniach s palcom von a budeme držať každú jednu pozíciu trošku dlhšie, ako ja ukazujem. Povedzme, že 2-3 sekundy chodíš, čiže máme pravý uhol takto pred sebou a hore vzpažené ruky. Čo je dôležité, držať rovnakú šírku medzi lakťami a dlaňami. Dobre, čiže máme prvá polo aj tu pravý uhol, druhá je zdvihnutý pravý uhol a potom spažené ruky 45 sekúnd. Druhá máme super open table. Pozri, čo sa tam deje s tými lopatkami. Je to klasický table, len je tam trošku pridaná tá pozornosť na tomto. Čiže máme takéto vypustenie lopatiek, spojenie lopatiek, udržanie tej lopatky spojenej, že je tam krásna retrakcia, čiže uvoľníš lopatky od chrbtice preč, spojíš tie lopatky, udržíš to, prsia dopredu a držíme hore minimálne 3 sekundy. Čiže máme takýto super open table 6 krát a dbáme na to. Členky a kolená šírke bedier, členky pod kolenami. Vždycky tam robíš aj to uvoľnenie a zasa to vypnutie maximálne a snažíš sa udržať v pohybe. Pullover, 16-kilový kettlebell. Dávaj na toto pozor, čiže pomaličky pôjdeme 6 krát. Snažíme sa dostať tie ruky na zem. Ty myslím, že máš šancu dostať tie ruky nižšie ako ja. To znamená, že ten kettlebell položíš na zem, aj tie predlaktia sa chcú dotknúť zeme čo najviac, aj tie ramenné kosti. Čiže položíš, držíš ruky dopnuté v lakťoch, ako sa len dá. Ako náhle ten pohyb ide nad hlavu, tak sa snažíš zatvárať hrudný koš dole, podsadiť tú panu, nevzniká tam nejaká hyperlordoza drieku. Čiže kľudne to podržanie urob aj na zemi, kľudne urob aj na 5 sekúnd, len ja tie ramena tam nemám také komfortné, že položíš 5 sekúnd, držíš a stabilizuješ stred tela 6 krát. Squat praying, čiže heglanie v drepe, máme 3x15 sekúnd, tuto žiadna veda, čiže snažíme sa robiť dorsiflexie v členkoch, vyťahovať sa hore do plafónu, čiže extenzie v hrudi, otvárať tie kolená, pretláčať kolená pred špičky, klasika, vždycky sa vrátiš do štartovnej polohy predtým, ako pôjdeš hore, tam sa zhlboka nadýchneš a pôjdeme s výdychom hore do spriamenia, čiže 3x na 15 sekúnd, máme tam takýto freestyle. Máme 2 sety týchto 4 cvikov. Part Pčko, 4 sety dneska až 5 cvikov. Máme single leg hemis curls, core curls, to bude všetko so slidami budeme robiť aj reverse lunges, clean and overhead press 24 a single leg hinge a row s 2 16. Čiže jedna peta je v strede toho slajdu. Ruky sú popri tele s palcami vytočené hore do plafónu. Vypnutie v prsiach. Zádok je nad zemou stále v rovnakej výške. Nechodí hore dole, nechce aspoň. Dobre, nechce chodiť hore dole. Čiže 10 krát máme hamstring curls. Vidíš, že tá kolena nedopínam úplne, ale ty sa kľudne snaž o dopnutie. Ono sa to tam úplne dopnúť nedalo, potom padáš na zem, ale chceme urobiť 10 takýchto krásnych slajdov. No, na tomto si zgustneme dneska core slide curls, čiže snažíme sa to robiť takto pomaly, snažíme sa nepohnúť, pozri, hlava sa nehybe, ramená sa nehybu dopredu a dozadu, slajdy sa nezastavia, snažíme sa dostať kolena až medzi lakte, pozri, oni idú dopreč, ako sú lakte. Snažíme sa dopnúť tie nohy v kolenách, tam nepadajú boky dolu, čiže tá horná časť tela je v jemnej protrakcii, si pretlačený v lopatkách hore, čiže zatlačené ruky do zeme, vystreté ruky v lakťoch, pozeráš sa stále medzi ruky a urobíme super pomalých 10 príťahov bez akéhokoľvek zadržania, nemáš tam hmotnosť tela prenášanú na slajdy, to by potom bolo pohyb, vidieť v pohybe toho tela. Dobre, čiže takéto pomalé core slide curls 10 krát. Anďo, špička v strede, jedna špička v strede slajdu. 20 kettlebell. Urobíme si 6 výpadov zad. Dávaj pozor na toto, môže byť trošku taká novinka. Na koleno stojné, tam je aj tá hmotnosť tela viacej. Inak máme klasický kettlebell clean a urobíme si 6 takýchto reverse lunges. Po 6 vymeníš, dáš si špičku do stredu toho slajdu. Dúfam, že sa ti to všetko tam bude dať robiť doma. Robíme si jeden clean, lakte dokopy, stojnú nohu nastavíš, roztiahneš prsty na chodidle stojnej nohy a
nekolabuje koleno a dáme si 6 takýchto slidov, reverse lunges na každú stranu. Dobre, tu daj teda pozor, ako sme hovorili na koleno a maj hmotnosť tela trošku vždycky viac na prednej nohe. Dobre, máme 24, máme clean, máme overhead press, zhodenie, zase laky ide dopredu na ceste dole, zhodíš, zaparkuješ si, prehmatneš a toto takto striedavo pôjdeme clean a overhead press 6 krát, čiže striedavé, máš čas, urob tam ten dobrý vertikálny plank, ten kettlebell ti potom vyletí jedna radosť hore, zaparkovávaj tam ten lakeť, čiže ešte raz tuto ako robíme ten clean, hneď sa snažíš dostať do vertikálneho planku, tie boky ti vyhodia ten kettlebell hore, dobrý jemný prechod do toho kettlebellu, ten kettlebell na predlaktie a dáme si 6 striedavých presov. Máš čas, čiže pekne, pomaličky máme 4 sety a pôjdeme 6 krát. Ako náhle začneš presovať, nohy sa tlačia skrz zem, nohy sú dopnuté v lakťoch, nemáme tam nejaký push press, čiže je to striktný overhead press, kedy zadok a stehná makajú, kedy stred tela zostáva pevný, aj keď sa tam robia, možno tu som robil takú hrudnú laterálnu flexiu, ale to je v pohode, keď ten stred je pevný. Anďo, posledný cvik máme single leg hinge row s 2 16-kami, budeme striedať a pôjdeme 8 krát. Čiže máme tam klasický single leg hip hinge a máme tam pritiahnutie, ktoré ty si zadržíš z boku ten istý cvik, ty si ho zadržíš túto hore teraz, raz, 2, 3 sekundy zadržíš, čiže dávaj na to pozor, striedavo, to je 32 kg, nebude to ľahké, máme skúsenosti s veľkou činkou viacej, no ale dávaj každopádne pozor, čiže máme tam 3-sekundové zadržanie, chceme mať stojnú nohu mierne pokrčenú, tá zadná noha chce byť výstretá, keď sa mierne pokrčí, nič sa nezdeje, máme tam dobrú chrbticu, máme brušné svaly, podporujúce triek zapojené a máme striedavé 8 krát na 3 sekundy single leg hinge rows. A toto je cvik číslo 5 a máme 5 cvikov v part Bčku a 4 sety, takže dobre si zacvičíš, daj vedieť, ako to išlo.